Zoberieš si veľkú činku, my tu máme na to takúto perfektnú konštrukciu. Keď takú možnosť nemáš, dá sa hoci kde oprieť sa o lavičku, zobrať si činku, dáš si túto fajnovú penu na to. No, pokrčíš si nohy, že cca asi nejako takto. Bacha, aby tie nohy neboli moc vystreté, ale aby neboli úplne, že pod sebou. Nepoviem ti presný uhol. Snaž sa nájsť takú vhodnú pozíciu pre tie nohy. Šírka je cca na šírku pánvy, dobre? Aby neboli moc naširoko roztiahnuté. Tu si nájdi uhol taký, ako ti vyhovuje. Vravím, aby neboli moc vystreté to nohy, ale ani aby neboli úplne pokrčené pod sebou. Lopatkami sa oprieš o lavičku. Ruky si dáš z vrchu takto na činku a vytláčaš ten zadok smerom hore. Tu musí byť zadok maximálne napnutý. Nesmieš cítiť kríže. Ak cítiš kríže, vieš, že to nerobíš dobre. A nezapájaš toľko do toho ten zadok, hej? Čiže dole to natiahnem, hore na maximum zatlačím do toho zadku. Ten pohyb dole ideš celým telom. Daj si pozor, aby si nešiel takto len zadkom, ale celým telom. Ak pôjdeš len týmto, tak zase zaťažuješ dosť kríže, bude ťa bolieť chrbát. Čiže choď pekne celým telom, nech ten zadok natiahneš, hore to vytláčaš.